Zdravím tě, Zdravím. my jsme si potykali, takže já tě tady, Rudo, vítám a jsem moc rád, že jsi tedy přijal takhle pozvánku na ten rozhovor. Vím, že to máš teďka i nabitý, že vlastně už moc ti teda jako fandím, že vím, že jsi vybral docela i strnitou cestu, že teďka kromě teda toho, co děláš, což je samo o sobě za mě a vlastně i jeden z hlavních důvodů, proč jsme si tě pozvali, protože mi přijde, že tohle jsou, jak se vždycky bavíme o tom, co můžeme kdo udělat pro to, co změnit a tak dále, tak myslím si, že ty reálně proto ty věci děláš, že jako reálně se jako zapříš na to, aby se ty věci měnily, což je jedna věc o té věci mluvit a pak je to ještě dotáhnout to do konce. Takže to si myslím, že je skvělý, no a proto jsme si tě pozvali, promiň. Tomuto ti môžem povedať to, že áno, je jedna vec poukazovať na nejaký problém a druhá vec je nájsť moje riešenie. Vieš, a tu nikto s tým riešením doteraz u nás na Slovensku neprišiel. Vieš, že OK, mali sme tu nejakých reportérov, ktorí poukazovali, dajme tomu na to, že sú tu takíto ľudia, ktorí lovia na sociálnych sieťach a podobne, len čo ďalej? Keď ten systém ich púšťa von z toho trestného práva. A ja som prvé, čo ja som začal riešiť, je v podstate to, že deti nepatria na sociálne siete, to je realita. A druhé, čo som začal riešiť, keď už mi v podstate toto začalo prechádzať vo vláde, že tá trestnoprávna politika, ktorú u nás máme strašne zle nastavenú. Tu sa aj u vás to isté. Chytáme sa tu všetci za hlavu, že jak je možné, že Amigo chcel znásilniť nejakú babu, ale vyjde zo súdu hlavnými dverami von. No presne preto, lebo súdca nemá na výber. Takže toto je hlavne to, že ja som nielen začal poukazovať na ten problém, alebo na tie problémy, ja prichádzam s riešeniami. Nestačí, keby naozaj, že iba si robím na tom, jak to niektorí povedali zo začiatku, už pochopili aj tí našťastie, že to tak není, že robím si na tom čísla. Jaké čísla si musím robiť na Facebooku na to, aby som ja na tom zarábal, chápeš? Oni sú úplne mimotali v tomhle. To v tomto, oni si nevedia predstaviť. Ešte tohle téma, akože. No. A ešte si dober, že ty, keď ideš do niečoho takého, čo je nebezpečný projekt, to není také, že ideš teraz riešiť záchranu psíkov alebo veľryby, hej? Ty ideš do toho, že ty sa púšťaš opúšťaš svoju komfortnú zónu a nastoluješ si tvrdý režim, maximálnu bezpečnosť a ešte keď máš rodinu, tak o to viacej. A akože tie lajčíky mi za to stoja, že ja som si ohrozil toto všetko. A niektorí sú takí, že no, OK. Stalo se vlastně někdy něco, co tebe jako opravdu jako vyděsilo? Objednávka mojej vraždy to bol obrovský milník tohto celého projektu pre mňa. To bolo 26.10. nedela minulý rok, kde vznikla webová stránka, ktorá vyzývala ľudí na to, aby mi oddelili hlavu od tela za finančný obnos, alebo zverejnili moju adresu aspoň, kde by dostali tiež určitý finančný obnos. To bola webová stránka s mojou fotkou, so všetkým, v podstate s nejakým, aj s tým, že mám deti, dourážané moje deti, dourážaná manželka, úplne nechutnosti, veľmi škaredé veci popísané. A tam to bolo jasne napísané, ten oddelí Olachovi hlavu od tela, dostane toľko a toľko peňazí. A ešte tam bolo pripísané niečo také, že a môže byť aj pri jeho pitve a takéto ako nechutnosti, fakt, že nechutnosti, keď si uvedomíš, že nedeľu ráno otvoríš oči. OK, ja som o tom ešte nevedel, až potom prišla za mnou manželka okolo 9 hodiny, že láska, že musím ti niečo povedať. Že dostal som koment, že existuje stránka, už neexistuje, www.wordpress.stoppdvl.sk, že existuje takáto stránka a boli tam tie všetky nechutnosti. Ja som hneď to je moment, kedy som sa dal dokopy s týmto mojím právnikom. Hneď som mu volal, lebo on mi písal predtým asi týždeň alebo dva, že keď bude nejaký problém, nech mu kľudne dá vedieť, že rád do toho pôjde a pomôže mi v tom projekte. No a ďakujem, na jednej strane ďakujem za ten moment, že nás spojil, lebo môj právnik už je môj kamarát a je to človek, okrem mojej manželky a rodiny a tak ďalej, ktorému maximálne dôverujem. Ja som povedal, kľudne dám ti aj občiansky preukaz, len prosím ťa, rieš za mňa veci. A tento projekt nás spojil, no a ja som s tým komunikoval, to bolo okolo 10. hodiny, o 1 hodine sme už mali napísané o obrovské trestné oznámenie, kde jednoducho naozaj nabádanie na trestný čin vraždy, ponuka, neviem koľko paragrafov tam bolo. A potom som išiel to trestné oznámenie, teda podal som, policajti mi vtedy ani nič, jednoducho, dobre, dáme vám nejakým spôsobom vedieť. Vyšetrovateľ potom volal na druhý deň, že nech dojdem o týždeň na výsluch. A on nemôže začať poriadne, pokiaľ ma nemá vypočutého. A tam som pochopil, že tu je volačo na kokot, ak si neuvedomuje to, že práve si tu niekto objednal moju vraždu
moje deti majú chodiť do školy a mne sa zdá, že sme ich ani do školy nedali a že akože do roboty, kde nebudem ani ja, tedy strašne núdzový režim a tak ďalej. No a tak vtedy sme s právnikom trošku nabehli za ním, že nech si uvedomí, že čo sa vlastne deje, že či si uvedomuje, že niekto si tu objednáva moju vraždu a že on chce začať až o týždeň nejaké prvé úkony v tom vyšetrovaní. Našťastie sa nám s právnikom, ale už v ten týždeň stredu, čiže o 3 dní, podarilo zhodiť ten web, kde sme písali na podporu toho WordPressu a povedali, že budú súčinní aj v podstate aj vo vyšetrovaní. Tam bol potom neskôr aj posúložený ten vyšetrovateľ zo strany prokurátora, povedal, že veľmi zle začal, zobral sám sebe karty z rúk tým, že začal v nejakom on to dal ako nebezpečné vyhrážanie a pritom ja som ho tam nevidel, to nebola vyhrážka. Tam nebola vyhrážka, že keď ťa stretnem, olak, zabijem ťa. Tam bolo jasne povedané, že tento vie dostať oddeliť hlavu od tela, jednoducho dostaje finančný obnos, plus nejakú doživotnú rentu a nejaké hovadiny a tak ďalej. To bola normálna objednávka, čiže tam potom už sa začalo nejako konať a musím povedať to, že bola tam prizvaná vyššia inštitúcia vzhľadom na to, že ten človek ušiel do zahraničia. Ale stále je na slobode. Ja sa vrátim späť k tým mojim lajkom. Áno, presne. Ja rozumiem. Ja tých lajkov potom rozosielam, toto je na nájom 1000 lajkov, týchto 1000 lajkov si strčím, dám deťom na 10, a 1000 lajkov dám tam, áno, jasné. Tu si, keď človek nežije to, čo žijem ja, hovorím, bol tam vydieranie, pokiaľ nestiahnem videa, podpalia mi auta, všetko možné, ako ja už si to ani nepamätám, možno moja žena by o tom viacej vedela, ale ona už tiež je v tom stratená natoľko, že ja som povedal, ja keby natočím o tomto celom film a mám o čom točiť, lebo tam boli aj rôzne hry zo strany kriminálky na nás, tak ja ti garantujem, že tam by bol. Nebudem hovoriť o tých hrách zo strany kriminálky alebo zo strany polície a vyšetrovateľov, ale raz o tom prehovorím. A to tiež veľké špinavosti. Ja si to umiem predstaviť. Rôzne také veci, čo povieš, že toto by, nie že vo filme, že ja som zažil veci, ktoré ani nezažiješ vo filme. Ja som išiel na jedno stretnutie, nebudem hovoriť s kým a čo, ktoré malo byť akože také dosť tajomné, na veľmi zvláštnom mieste pre mňa, ale malo mi to stretnutie pomôcť. A ty teraz ideš na to stretnutie a nevieš, či tam ideš posledný krát, alebo nie, keď to niekde v strede leca, chápeš? Lebo takto nejako približne obrazne bolo, tak ja som sa doma rozlúčil s rodinou, už žene som dal inštrukcie, čo alebo bude diať vtedy a vtedy a už som to bral ako fakt, jednoducho som si povedal, musím tam ísť. A tam sa ukazuje to, že OK, tak áno, tie lajky. Vieš, keď si uvedomuje, že ja sa odtade vrátiť nemusím a že to povie žene do očí aj svojim deťom v podstate, vieš. Ten moment tam reálne bol. Ja vôbec neviem, ako to dopadne. Ja som tam mali sám, tam tie osoby mali byť viaceré, aj tam boli viaceré. A teraz nevieš, aký tam je úmysel. Je tma, lebo to už bolo že večer. To poprosím všetkých divákov, dajte mi like. Ďakujem. Ne, asi. Mě by zajímalo třeba, jestli podle tebe třeba fungují vlastně ten systém té ochrany dětí tady, jak na Slovensku, tak třeba u nás. Jestli... Nefunguje. Tie zákony sú preto zle postavené a takisto ako u vás, aj keď jeden zákon máte lepší ako my, určite na 100% jeden paragraf, neviem, či to je 194 dvojka trestného zákona, kedy už samotný grooming je trestný. A je úplne jedno, či na opačnej strane je volávka, alebo že či je tam dieťa. Viem, že u vás v Čechách už je jedna taká organizácia, ktorá toto rieši a niektoré tie prípady im to vyhralo. Niektoré nie, niektoré áno. Ja berem za obrovský problém tie nízke tresty. Ja ti poviem presne, o čo tu ide. U nás máme za to zneužitie tam aktuálne, dajme tomu 3 roky, 3 až 8, 3 až 10, áno. Plus, keď sú tam nejaké veci navyše, to sa navyšuje, ako aj u vás, že zrátavajú sa tie činy a tak ďalej. Ale mali sme tu na Slovensku človeka, ktorý jednoducho mal detskú pornografiu, bol v nejakej elektronickej forme, nejakých 1200 dokumentov a zo súdu odišiel hlavnými dverami. A odišiel preto, lebo využil tzv. Paragraf 39, mimoriadne zníženie trestu, a to je, keď vypovedáš, spolupracuješ, olutuješ a v podstate spolupracuješ a všetkému sa priznáš a OK, stalo sa to a vtedy ten sudca, ak si ty nebol predtým trestaný, samozrejme, nemá na výber, musí ti dať podmienku. Lebo on musí ísť pod tú hranicu tých 3 rokov. Lebo ty si splnil všetko preto, aby si naplnil znenie paragrafu trestného zákona 39, ktoré je mimoriadne zníženie trestu, keď splňaš tieto podmienky. On musí ísť pod to, on nemá na výber. A veľa ľudí tedy nadáva na tých sudcov, ale oni za to nemôžu. Lebo keby rozhodnú inak, konajú protiprávne a tam ich dokážu rozniesť potom právnici. Ja viem, že už napríklad u vás v Čechách začal Mike Pán. A je to v poriadku na jednej strane, nech ich odchytávať. Aj to, čo ja ho sledujem, čiže viem, že aj tí rôznym tyranom zvierat podobne dáva im niečo. Na jednej strane je to tá karma, na opačnej strane áno, tie jeho veci sú kontroverzné, ale
Dobre, nech ukazuje problém, ale nech ukazuje aj riešenie toho problému. Tak rovnako ako u nás ja riešim petíciu, tak nech sa toho niekto chytí u vás. Vieš, ja som chcel ísť aj do Čiech a pôvodne to bol aj zámer. Takže tu sa to je tak veľký projekt, že v podstate celé to Slovensko, keď mňa berú ako nejakého patrona, lovca, alebo áno, lovec pedofilov, ale tiež aj patrona obetí pedofilov. Čiže v podstate, keď doteraz niektorí mlčali, tak ja si denne vypočujem alebo prečítam 3-4 nové príbehy, 3-4 nové prípady a tak ďalej. Čiže to sa valí všetko na jedného človeka. Ja nehovorím, že to nezvládam, zvládam to. Ale dobre, už keď tam máte Majka, tak ukazuje sa ako lovec, tak nech príde aj s riešením problému. A nie len tak, tam sa môžeme baviť o tom, že šupnem to na Hero a zarábam na tom. Ja všetko dávam verejne na Facebook, mám veci aj na Hero, ale žiaden exkluzívny obsah. Je tam to isté, len kvôli tomu, že niektorí ľudia, ktorí ma chceli podporiť, tak OK, tak tu máte, dajte 4 € mesačne, môžete ma podporiť tým, že budete vidieť to isté, čo na Facebooku, ale tá vaša prosba bude vyslyšaná. Vieš, ja dosť do toho vrážam aj všetko, čiže ja som túto ponuku zobral viac menej, preto mám to Hero. Ale nemám kvôli tomu, že o mesiac uvidíte Predátora. Ale keď ho chcete vidieť dnes, tak si odporte, zaplatte moje Hero, vieš. Hele, to si myslím, že je obrovský rozdíl a proto mě by třeba upřímně v životě nenapadlo si sem pozvat Mikey Pána, já ho taky sleduju, jo, tady spoustu lidí ho nemá rádo, protože spoustu lidí třeba... Já tomu rozumím. A jsou důvody podle mě, kvůli kterým ho ty lidi nemají rádi, já ho vnímám jako přesně kontroverzní figuru, ale taky přesně jak ty si řekl, když začal dělat tohle, tak já jsem si řekl, hele, 1000krát lepší, než když děláš videa, kde prudíš policajty, kde děláš prostě, ukazuješ lidem, jak dělat jako nějaký různé nesmyslnosti, tak tohle je OK, jakože když to bude držet. Problém je přesně jak ty si řekl, já jsem si jistý na 90%, že u něj je to ta honba za tím jako obsahem na tom Hero, který je prostě privátně a tak dále a je to trošku za jiným úmyslem, ale nechme Majka bejt, já vám připravím a lidi to určitě bude zajímat. A jako první by mě asi možná zajímalo, kdo vlastně byl tedy Rudolf Olach před Stop Pedofily, vlastně před tím velkým projektem, aby lidé mě trošku představu, kdo vlastně seš. No, ja to hneď vysvetlím, ako je to na dlhšie, ale ideme k tomu. No, ja som začal riešiť projekt Stop PDFL prvýkrát asi pred 3 rokmi. A to začalo tak, že vtedy ešte so snúbenicou sme si založili, videli sme dokument v síti. Ten dokument u vás v Čechách je úžasný, neskutočný, podľa mňa si zaslúži veškerú pozornosť, ktorú dostáva. Malo by to byť premietané na školách, ako fakt klobúk dole pred režisérom, pred tými babami tam. Ako hovorím, dobre, dopozerali sme to, poďme to vyskúšať, či to je aj u nás takto. Samozrejme, že bolo. Sme založili profil, ešte zakladali, tam nebola ani fotka, nič a už to bolo čo aj 15, 20 správ, 100. Z ničoho nič, za jeden deň sme nazbierali okolo 500 správ. Ty krása. Tam sme urobili o tom krátke video, ja ti vysvetlím, prečo sme o tom urobili krátke video, že prečo som si to ja z mojej pozície vtedy dovolil. A malo to celkom dobrý efekt. Ľudia jednoducho to odsudovali a tak ďalej. Malo to, ja neviem, behom pár týždňov cez 1 000 000 videní a tak. Hovorím, super, tak niečo sa tu hádam nejakým spôsobom pohne, tie deti budú vedieť, že čo im hrozí. A potom som to nehal tak. V prvom rade ja som vo verejnom sektore začal ako reper. Ja som člen z hudobnej skupiny Enkláva, repujem 20 rokov alebo koľko, ja to už ani nerátam. Vydali sme nejaké albumy a v roku 2016 my sme vždy robili taký sociálny rap. Hej. V roku 2016 sme sa spojili s manažerom, krmili sme bezdomovcov v Komárne. Bola zima, tak sme im tam nosili jedlo a tak ďalej, alebo no také nejaké obdobie bolo. Zavolali na nás hygienu, že čo si to my dovolujeme krmiť tam tých ľudí. Dobre, tam sa to našťastie nejako vyriešilo aj s mestom a podobne, ale ja som pochopil to, že mňa náplňa ten pocit pomáhať ľuďom. Tak potom ešte v ten rok sa urobila nejaká vianočná kapustnica. O rok na to som začal robiť vianočné zbierky. Už ako sám, ako občiansky aktivista. Okrem vianočných zbierok pre chudobné rodinky, ktoré sa potom rozdávali, aj či už to boli potraviny alebo peniaze a tak ďalej. Som riešil samozrejme týrané ženy aj počas roka, týrané deti a tak ďalej. Ja som fakt aktívny v týchto veciach, lebo sú to veci, na ktoré sa neviem ako občan pozerať. Tam som mal veľké kauzy, kde som detičky zachránil pred ich tyránkou matkou tu v šali, ona ich tam rozkopávala live na TikToku, na to pozerali tisíce ľudí a nikto nič neurobil. Ja ako jediný občan som sa postavil, išiel som reálne podať trestné oznámenie na tú tetku. Môžem ti tu hrešiť? Hej, môžeš úplne v pohode. Dobre, ako ja nehreším moc, ale ten sa mi to tam hodí. Když to úplne v klidu, môžeš to ventilovať, rozumiem. A ja som bol reálne podať na tú ženu trestné oznámenie a do 3 dní som ju dal zatvoriť a deti odobrať. A tam sa tak viacej to moje meno dostalo do povedomia, lebo to bola hlavná téma po celom Slovensku, lebo to boli 3 dni po sebe hlavné správy, jej videá, ako ich tam rozkopáva a to, že zasiahol nejaký aktivista. V tom roku, to bolo v roku 2022, som bol aj ocenený ako dobrovoľník roka. Čiže ja si idem takú tú svoju vlnu, že idem. Chcem pomáhať, je to vo mne. Ja som v podstate
ja manželku spoznal tak, ja keď som bol slobodný a s manželkou sme sa spoznali tak, že mala nejaké veci na darovačku na Vianoce. A tak sme sa nejako spoznali a teraz už sme manželia. A ona vie tiež, aký ja mám cieľ tu naozaj ochraňovať deti. Ja nič iné nechcem. Ja viem, že tie deti si nezaslúžia určite nejakých takýchto predátorov, to nebezpečenstvo od nich. Každé jedno dieťa má prežiť krásne detstvo, nech nemusí potom v budúcnosti myslieť na tieto veci. A takisto preto som riešil aj tie týrané matky, ktoré ostávajú veľakrát pri tých partneroch, lebo máme spolu dieťa, ale potom zase jurovskope o týždeň, ale máme spolu dieťa. Nie, to tie deti nemajú vidieť. To vzniklo v podstate. Znova prišlo k tomu, že som sa dostal k nejakému rozhovoru, kde hovorila obeť takéhoto predátora. V tom čase už mal 16 rokov ten chlapec, ale v čase zneužitia mal 12 a prvýkrát prehovoril v nejakom rozhovore. To už bol rok 2025. Hovorím, ja to idem znova vyskúšať. Veď na to musí existovať riešenie, prečo by to takto byť nemalo. Lovia tí predátori a tak ďalej. Tie deti tam nepatria. Zober si, že ja sa stretávam s ľuďmi vzhľadom na to, v jakej pozícii som dosť často, aj mimo toho projektu, ešte predtým. A veľakrát bola téma sociálne siete a deti. Ale nikto nepovedal, že áno, je to tam vekovo obmedzené, ale však stačí zakliknúť. A teraz rozmýšľam, to je kurva pravda. Však to zmeňme. Jednoducho nech je tam nejaká biometria tváre alebo niečo. Nech štát rozhodne, že ako by to malo byť bezpečné. Nech neuniknú informácie, ale jednoducho nech tu v tomto štáte, konkrétne potom aj vo vašom, tých 150 kokotov tam hore, nech sa pozrie na to, že či sú naše deti bezpečí. Veď sociálne siete sú aktuálne hlavný lovný revír pre týchto deviantov. Nehovorím potom o autoritách typu učiteľ, tréner alebo učiteľka, mal som tam aj učiteľku, ktorá zneužívala dieťa. Tréner a v podstate alebo riaditeľ, alebo školník. Dobre, tam už je ten reálny svet, ten fyzický, kde viacej musíme pozerať po tých deťoch. Ale na tých sociálnych sieťach to je čistá krása. Pozri na ten Roblox. Jo, to je mazec, sa preukázalo, že to bol. Oni používali modulátory hlasov, neviem čo všetko možné, aby komunikovali s tými deťmi. Ako vážne? A budeme sa na to kúkať? Tam je to veľká kauza, tam je to mazec, súhlasím. Je. A teraz si zoberaj aj ten Vinty. Ja neviem, čo je na tom pravdy. Tam sa predávali plišáky, chápeš? No a tak plišák mal 12 rokov, bol ustráchaný a výborne poslúcha, tak nie plišák. Hele, na to já tady teďka už akorát rychle dabuju video, protože to je celá kauza, jmenuje se to kauza Wayfarer, kdy v podstatě tohle se už opakuje, kdy se prodávali přes různý portály, tak se prodával nábytek, kdy ten nábytek se jmenoval jako pohřešovaný děti a vždycky vlastně ta cena toho nábytku byly to kusový nábytek, kdy ten nábytek stál třeba 12, 15-20 tisíc dolarů a tak dále. A jmenovalo se to vždycky prostě jako třeba, já nevím, skříň Charlotte prostě a takový rozměry, taková váha a tak dále. A já na to teďka připravu vlastně rychle video, nechám to debat. Ale ty už si teďka mi odpověděl na pár otázek. Já jsem vlastně se chtěl zeptat, co byl ten okamžik, který tě jako přiměl říct, musím s tím něco udělat. Tak to zodpověděl vlastně úplně jasně. To si myslím, že každý z toho pochopil. Teďka poslední ještě taková otázka, kdybys tehdy věděl vlastně všechno, co víš dneska, šel bys do toho znovu? Do tohle z toho? Určite áno. Ako toto je originálna otázka, túto som ešte nedostal, tu som sa reálne zamyslel, ale išiel by som do toho. Keby som vedel toto všetko, tak jasné, niektoré kroky by som urobil trošku inak, ale išiel by som do toho. Rovnako by som do toho išiel, aj napriek tomu, že tam bolo vyhrážky, boli tam vydieračky, objednávka mojej vraždy tam bola kvôli tomuto. Aj tak by som išiel by som. Cením, to je pecka, to je dobrý vědět. To moc rád slyším. No a ty si už vlastně teďka začal lehce nakousávat vlastně ty predátory a tam mě by zajímalo vlastně, jak dneska teda, nebo z tvých zkušeností, jak dneska vlastně teda vypadá nějaký ten typický případ, který ty řešíš vlastně od nějakého jako teda prvního kontaktu v krátkosti až po nějaký to setkání, protože já samozřejmě ty tvoje videa jako sleduju, tak jak to zhruba jako probíhá. Samozřejmě ať neprozradíš něco, co třeba je nějaký tvoje know-how, který je pravděpodobně, že možná to sleduje i nějaký ten predátor a říká si, ať vím, jakoby, jak to funguje. Ne, dělám si srandu. Tady doufám ne. Jasné, počkaj, ja už do tohto musím vnášať srandu, lebo naozaj, keby to mám prežívať tak, ako to bolo prvé dni, lebo ja prvé dni, keď som s tým začal, tedy mi dokonca manželka s tým pomáhala, ja som mu potom z toho projektu úplne vyňal. Samozrejme hovoríme o dôležitých veciach, o vyšetrovaniach a tak ďalej, nech o tom vie, alebo o súdoch mojich a podobne, že keby náhodou sa niečo stane, tak vie, komu má volať. Ale ja som mu potom z toho vyňal, lebo tie prvé dni, tie komunikácie, a to ti hovorím, že to bolo 5, 6, 7 hodín denne, čo som nad tým strávil, tak to boli ťažké muky. Ja som tedy fakt zdvojnásobil spotrebu cigaret. Keď som si predstavoval, že takéto niečo čítajú deti a podobne. A pre mňa ako pre chlapa to bolo psychicky ťažké, dokonca aj ten spánok a tak ďalej, 2 hodiny denne. To sa nedalo, lebo som si uvedomoval, že toto vážne, ja som ich tam mal stovky behom fakt tých pár dní. Ale ja som si potom povedal, že dobre, keď niekto robí prvú pitvu, tak tiež môže z toho špatne, už keď bude 50, už pritom bude aj 10. Ja. To stalo aj u mňa, že v podstate ja už presne, jak si povedal, že zasrandoval si, však bohužiaľ, no ale
Ja tak musím žiť, že už túto tému vnímam normálne. A ja ti poviem, ako to v podstate funguje. No, ja vždy nechám ich, nech napíšu prvý. Ja nedávam nikde nič, nepíšem nikam nič. Ja mám nejaké sociálne siete, oni sa tam drapnú, lebo tu vedia, po čom idú. A napíšu prvý, môže to je ahoj, možno, že to je pod na stredko, dám ti 300. A ja mám svoje také zásady. Nepíšem prvý, nikoho na nič nenavádzam, nechám to všetko na nich, nech to oni rozvinú. Ja už potom časom sa nechám zlomiť, však som 13, ktorá sa nechá zlomiť, hej. A už potom to ide, oni ladia to miesto, kde sa stretneme, ako, tak ja si určím, že tuto to bude asi najlepšie, aby to teda bolo tak a tak, nás nemôžem hovoriť veľa. A samozrejme, nikdy to nejde hladko. Ja ich mám aktuálne odchytených týchto predátorov 19, ako Krásu. tu budeme jubilejnú 20. No jasné, ale ich ešte oveľa viac. Potrebujem na nich ale viacej času už, lebo už tým, že sa venujem aj tým, že tu pri škole nejaký nám tu ponúkal pri základnej škole babám zo základnej školy 50 eur, keď sa pred ním vyzlečú. To jsem viděl, to jsem se nasral jakože na... Ďalšieho v obchodnom centre ponúkal 100 eur chlapcom, keď ho vyfajča v tom obchodnom centre na záchodoch. Čiže mne sa už sa prelínajú také tie reálne prípady, jak som riešil aj tie učiteľky a to všetko. Tými, ktorými ja poukazujem na tie sociálne siete, že ich odchytávam, obrazne povedané, alebo nechám sa odchytávať. Čiže predtým to bolo 100%, som sa venoval tým stretnutiam s nimi. Teraz to mám 50/50 reálne prípady, plus čo si chystám na ďalšie stretnutie, že OK, ja už som ochotný tam priniesť aj šampanské a už to brať s humorom, takže do začiatku to boli nervy a tak ďalej, vieš, ale teraz fakt ja nemám problém. Mal som tam jedného, čo to mal jedno šťastie, že som nemal veľa času, ale on mal úchylku na balóny. Tam on malo dojsť k tomu, že stretnú sa, akože on s tou 13, čo som bol akože ja, mali sme ísť do parku, ťahol by mi gate, ja by som fúkal balóny a praskal a on by ma kuroval zezadu, chápeš? A ja som už z toho, že už to mám, jak to mám, tak ja som... Přesnu balonky, že jo? Už som sa tešil, že keď dojde k tomu stredku, že bude mať nachystané balóny, lenže nakoniec to stredko prišlo veľmi rýchlo, čiže ja som nemal veľa času, ale tu už budem mať, dúfam, čas na to šampanské, možno nejakú tortu a podobne, do 20. No dobre, a potom ja teda čakám, dokým dajú to miesto a tak ďalej a vždy to menia potom. Jasné, dohodneme sa, čo je o 18. tam a tam, on buď mešká, alebo tam je o hodinu skôr, aj to sa mi stalo, že už tam vykúkal, aby mal očekovaný ten revír, ten rajón okolo. Také chytré, jasne. No jasné, boli tam takí, čo prefičali na aute s razenými kamerami a takéto bomby. Mnoho tých stretnutí bolo rôznych, jeden mi došiel na vlaku, to som mal istotu, že tento mi bude meškať iba vtedy, keď bude meškať vlak, vieš. To bolo také isté, že OK, že k tomu to reálne príde, lebo boli aj momenty, a to nebol jeden moment, kedy som makal na tom človeku, že 8 hodín v ten deň toho stretnutia plus XY dní predtým a už malo teda dojsť tomu stretnutiu, tak som sa mu trošku viacej intenzívne venoval v ten deň a potom hodinu pred tým stretnutím, kedy už ja mám nastaveného toho môjho kameramana a podobne, mi napísal, že nepríde. Po prípade sme už boli na mieste a pol hodinu po stretnutí napísal, že sa mu pokazilo auto, vieš. Čiže to je veľakrát aj zabitý čas a tak ďalej. Ale potom na to ďalšie stredko už väčšinou oni potom prídu, lebo ja mám na nich svoju taktiku, urazenú triásku. A to už je tá opačná psychologická hra, vieš. To děláš dobře, protože oni v podstatě, jakmile oni mají ze startu, tam jasně, mají ze startu strach, vlastně bojí se, ale v momentu, kdy ty jim pak jakože seš vlastně ty, jak mi to mohl udělat, tohle, tak oni jako, ona je fakt skutečná, ona je to fakt, hej, to je dobrý, to je hodně dobrý. A začneme výčitky, ako ja mám tú psychológiu takú dosť, ja som síce samovú psychológia, ale viem, aké slova použiť a kde. A aj tak, aby to nebolo samozrejme trestné, a tak, čiže aj toto zase mám naštudované. No a tie stretnutia sú rôzne. Prvé bolo napríklad, ja som bol strašne nervózny z toho prvého. Či tam príde, ako to bude prebiehať. To sa nedivím vôbec. Nevieš, do čo ideš, na toto neexistuje recept. Neexistuje na to, že takto to má prebiehať. Ty nevieš, koho sa máš opýtať, že čo mám robiť. Lebo bol som obrazne povedaný taký ten prvý lovec pedofilov na Slovensku, hej. Tak dobre, tak ideme do niečoho a uvidíme, ako to dopadne. Tam bol originál, že adrenalín. Ja už teraz nehovorím, ten adrenalín tam je, lebo pravdepodobne, nemôžem to povedať, že určite, ale pravdepodobne napríklad ten, ak si to teda zachytil, jeden sa mi opakoval v 2 mestách. Raz som ho chytil v jednom meste, vtedy bol ako číslo 16, a o 2 týždne na to mi začal písať na druhý profil, takej 13 z iného mesta, čo tam mám, a znova prišlo k stretnutiu. Ale už bol opatrnejší. Čiže 2-krát mi tam došiel, on sa neštíti, mu to nepomohlo.
Tí ostatní zažili životnú hanbu, hanbili sa pred rodinou, rozvody v robote, výpovede, neviem čo. A tento si pokračoval ďalej. Ale na tom druhom stretnutí bol podľa môjho názoru ozbrojený. Tam vyzeralo to tak, ako keby mal obrys, že vyzeralo to jak 17 Glock vo vačku. Ja to dokonca mám pod tým videom aj tú konkrétnu sekundu a ten frame, že kde to bolo, aj to tak vyzerá a môže to dopadnúť hoci ako to stretnutie, vieš. Čiže aj s takýmito vecami do toho ideš. Už posledný témy našťastie aj nevystúpil z auta, ten tam sa tam prepotil tam sedačku a podľa mňa tam mu vrátil život o 400 rokov dozadu. Ten bol ustráchaný, čiže tam som nemal nejaký ten pocit, že ja som nejako v ohrození, alebo tí ľudia, čo tam, alebo ten človek, čo tam bol so mnou, alebo tak. Býva to rôzne, nikdy to nemáš. Opakujem, na to není recept. Nevieš, čo príde. To není, že pozrieš si seriál a aha, pozriem si ho odznova. Ono taky bude hodně záležet, že někteří budou vyloženě takový ty nebezpeční, jako fakt pedofil prostě, který, což byl třeba ten příklad, že se nestydí a vezme si klidně už tu zbraň, že si jdou prostě za tím svým. A to mě navazuje možná na tu další otázku, co tě vlastně na jejich chování jako nejvíc překvapilo na těch predátorech. Ja mám tie dve skupiny. Poďme k tým reálnym prípadom. Reálne prípady, čo mňa teda ako ja som vedel, že to tak není, lebo my ako ľudia máme zafixované takýchto deviantov, že to je nejaký detko, čo pozerá po nejakom, ako môže to byť samozrejme, po nejakom ihrisku, po deťoch a tam toto není presne to, ako oni fungujú. Tí sofistikovaní predátori sú začlení do spoločnosti a uznávaní tou spoločnosťou. Získavajú si tú obeť, rodičov tej obete napríklad. Je to učiteľka, ja som super učiteľka, budem ich doučovať, to tvoje dieťa a tak ďalej. Ono je strašne šikovné a už aj ten rodič má taký pocit, že áno, však je to učiteľka, to dieťa je bezpečí a pritom tá učiteľka môže s tým dieťaťom na tých doučovaniach robiť niečo iné. Toto mňa na tomu zarazilo, že áno, ja som bol tiež jeden z tých, ktorí si čiastočne myslel, že viacej ich je tam na tej ulici, ako tí, ktorí sú reálne v tej spoločnosti a tú obeť postupným groomingom získavajú. A nielen tú obeť, ale aj to je okolie. Oni idú sofistikované. Rodičov si potrebujú získať, keď je to nejaký tréner, alebo neviem čo, ty máš strašne šikovné dieťa, víš čo, však nech mi ostane na budúce dlhšie, naučím ho niečo navyše, ako ostatných, lebo týmto ide pomalšie. A tak ďalej, to sú rôzne výhovorky. Toto ma na tom tak prekvapilo, ako dokážu fungovať a paradox je ten, že oni idú jak cez kopíra. Aj keď oni o sebe nevedia, napríklad tie dve učiteľky som tu mal v Nitre, jedna bola iba obvinená, ale ja som čítal, čo sa tam všetko odohralo v tom prípade údajne. Čiže tá jedna bola obvinená a druhá už bola dokonca právoplatne rok a pol predtým odsúdená za pedofíliu. Tam to bolo jak cez kopíra. Teraz, ale keď idem k týmto, k mojim odchyteným, mňa zarazilo, že niektorí mali odvahu sa mi vyhrážať. Mňa zarazilo, že niektorí mali odvahu v tom pokračovať ďalej. Zarazilo ma, že niektorí mali odvahu tvrdiť, že to oni nie sú. Pritom ja som mal ich fotky, ja som mal ich všetko. Prišli na miesto niektorí až 80-90 kilometrov. Sami sa mi nejakým spôsobom, ja si ich označujem, čo ja im priniesť mi Red Bull, ten Red Bull tam mal, mám rada tulipány, donesol tulipány a veci podobné. Čiže neújdu týmto veciam, to sú také tie dôkazy, maličkosti, ale ja viem, prečo to robím. Mňa zaráža to, že oni sú si vedomi toho, že takto, nie, že nikto im nič nemôže. Keď človek natrafí na dobrého vyšetrovateľa, tak ten vyšetrovateľ konať vie. Keď v tom istom prípade musí byť ale dobrý prokurátor a keď sa oni zhodnú v tej právnej analýze, tak dokážu takéhoto človeka stíhať, lebo viem, že to tak funguje, v jednom meste mi to totiž to funguje. Tam je jeden stíhaný, o tom ešte nemôžem hovoriť, lebo to nechcem vynášať zo spisu, nech nemarím vyšetrovanie, ale to isté, presne to isté, mi tu napríklad v Nitre nefunguje. Jasne. Ale na opačnej strane, keď tu bolo vydieranie mojej osoby, tak tu v Nitre veľmi rýchlo prokurátor rozhodol, že treba riešiť tamto, čo ho vydiera a vyzerá to tak, že 6 rokov minimum. A tak ďalej. Čiže všetko je to o tej právnej analýze. Paragraf má preto, že všelijako, lebo každý si ho vie ohýbať podľa seba. A ja keď natrafím na dobrého vyšetrovateľa s dobrým prokurátorom, tak ja môžem byť maximálne šťastný, lebo viem, že ten deviant dostaje maximum, čo mu aktuálna legislatíva dovoluje. A to mňa zaráža toto najviac na tom, že mnohých z nich akože sú si istí, že nikto im nič nemôže, ale ja robím všetko v rámci zákona. Hovorím, nikoho nevylákavam, nikoho na nič nenabádam, nie som ten, ktorý by tam písal nejaké, keby aj vyvíja nejakú aktivitu navyše. Ja si to, podľa mňa, osobne si myslím, že aj tak by mi nemohli povedať, že ja som ho k niečomu nabádal, ale dobre, ja to nerobím, ale aj keby to robím, tak ich mám v tomto momente nie, že 20, a to už som spomalil, lebo ja som si ich dával týždeň po týždni a to v tomto momente by som ich nemal, že 19, ale už by som ich mal 200. No ja to robiť nebudem sám seba vystavovať možnému trestnému oznámeniu a tak ďalej. Ich je strašne veľa.
A ja v tom budem pokračovať. Hovorím, ale hento ma zaráža. Preto ja tu mám tú petíciu na trestnoprávnu reformu a ochranu detí, kde jednoducho tie spodné hranice trestov nebudú pri 3 rokoch. To je jedna taká zásada. Potom tam je to, že áno, neznamená súhlas, aj keď to je dieťa. Je jedno, či to chce, lebo máme deti, ktoré sú 13-14 ročné aktívne, ale to neznamená, že keď súhlasí to dieťa, že to je v poriadku. Tiež je tam v tej petícii bod, že premlčanosť, žiadnych 5-10 rokov, aj 30, niektoré tie obete bohužiaľ hovoria neskoro. Mne sa ozvala pani, ktorú zneužíval nevlastný otec od nejakých 6 rokov do 15 a v tomto čase má 63 rokov. A ja som bol prvý, ktorému to povedal. Chápeš? Mne to niečo zbudilo, videla nejakú oporu, hovorím, jasné, ja som s ňou v kontakte a bola rada, že to mohla niekomu povedať. Mal som tam aj chalana, ktorý prvý, to bol, myslím, že áno, Slovák, žijúci v Čechách, u vás, tiež po nejakých 16 rokoch. To bol prvý, ktorému povedal o tom, čo sa mu dialo. Čiže ja to, a mám XY týchto prípadov. Ja som veľmi rád, že mi ľudia natoľko dôverujú. Jedna věc je, samozřejmě myslím si, že spoustu lidem otevřelo teďka případ Epsteina a všechno, co se dělo okolo, že pochopili, že prostě ta pedofilie je na těch jako nejvyšších postech a že ta ryba vlastně smrdí naprosto od hlavy celá, jako totálně, a že to vlastně jsme se dostali jenom na úplnou jako špičku toho povrchu. Ale ještě jsem se chtěl zeptat, jestli existuje něco, třeba, co si ty vypozoroval, co mají vlastně všichni ty predátoři jako společného, nějaký jako třeba společný vzorec, nebo... Čo majú spoločné na to, ako keby som mal povedať, že toto je skupina ľudí, kde by som to hľadal, tak to neexistuje. Že si povie, že OK, je to nejaká stredná vrstva, alebo vysoká vrstva, alebo nízka vrstva. Áno, povedal si, ryba smrdí od hlavy. Ja tam mám tiež od konateľa rôznych firiem až po obyčajného obrazne povedaného robotníka, alebo aj stredná vrstva a tak ďalej. Čiže nevieš ich zaradiť do ničoho. Nevieš si povedať, že toto majú spoločné. Nevieš si povedať, že by mali spoločné nejaké črty alebo povahové niečo. Vôbec. To sú úplne rôzne osobnosti. Jediné, čo majú spoločné, je to, že ich, a to môžem doslova do písma mena povedať, tí moji odchytení alebo tí, ktorým sa nechávam odchytávať, tak tam je to ani nie tak pedofília a hebefília, ale patrí to stále pod pedofíliu. Hebefília je taká odnož pedofílie, keď týchto deviantov priťahuje opačné pohlavie, štádiu takého už vývoja. To znamená prvé klopky, menštruácia, alebo chlapci prvý výron, že už mali a tak ďalej. A toto ich na tom bere. Že je to ešte dieťa, ale už pre nich pripravené na sex. Že už keď má chlpy, tak už je pripravená. Keď menštruuje, už je pripravená. A ešte duplom najviac je, keď je nedotknutá. A to je tá hebefília. To sú tie deti od tých 11 do tých 14 rokov. Ale stále to samozrejme spada pod pedofíliu, len tu sa odborníci veľakrát nevedia úplne zhodnúť, že ako to presne. Ale toto majú spoločné. Toto ich tam priťahuje. A potom tu máme tých bastardov, ktorí berú bohužiaľ aj deti. Mám tam prípad, volala mi jedna pani, že by sa mi chcela s niečím zdôveriť, že s bývalým niečo urobili a že má pocit, že ten bývalý dostal za to malý trest a ona tiež. Že sa im niečo nepodarilo, nejaká trojka s kamarátkou alebo niečo podobné a že raz u nich skončila jej 2-ročná neter. Do detailov nejdem, držala ju, aj urobila orál a tak ďalej a ona úplne nejdem do toho, čo sa tam ešte odohralo. A volala mi s tým, že ona dostala 4,5, ešte to nie je právoplatné, že on dostal 6,5 a že podľa nej je to strašne málo. Co vole, do životí, do prdele. Do živote, nie na šupu. A to sú presne už tí, kde sa nebudeme baviť o nejakých puberťákoch s chlopkami, ale že ich tam priťahovalo to teličko toho dieťaťa. Mám tam ďalší prípad. Ten je ešte otvorený, ale no už je tam viac menej skoro rozhodnuté a hovoriť o ňom môžem. Vlastne dedo, tvoje vnúčky 4 a 5 ročné. Krása. Povedali im, že sa tak naučia hrať na gitare, keď mu budú ťahať káčera. Bažanta, keď mu budú rukami, no. Že vraj iba rukami sa to tam dialo, nie ústami a podobne. Potom tam čo mám? Ježiš, 6-ročné dievčatko tam mám. Vlastným otcom dve také tam mám. Vlastný otec. Veľa tých prípadov mám, veľa. Kvantum. No, ty si vlastně jako otevřel úplně jako další věc, kterou jsem se chtěl ptat, jestli je vlastně jako nějaký případ, který že ty to bereš jako za mě určitě jako dobře. V tomhle jsme jako dost podobný, že vidím jako, že jsi to nastavil úplně stejně, že jakmile ti něco jako opakuješ to, tak vlastně začneš a pak se ti ty lidi ptají, jak jsi schopný to vlastně jako ventilovat. Zároveň je mi jasný, že z toho, jak to mám já a že jsem taky takový jako kámen, tak vím, že budeš mít momenty, kdy pak to ventiluješ třeba v soukromí nebo někde a máš takový ten moment, kdy tě to třeba asi dostane. A na to mě zajímalo vlastně, jestli je nějaký případ nebo něco, co tě vlastně reálně jako, že ty
ty cítíš, tě to změnilo jako člověka, že tam byl nějaký jako bod zlomu, kde jsi to buď začal dělat úplně jinak, nebo se začal i třeba chovat jinak, jestli jsi něco taky vypozoroval? Každý jeden prípad, ono nedá sa to brať neosobne. Musíš to brať na jednej strane obrazne povedané profesionálne, ale každý jeden ten prípad sa má dotkne. Jaké vlastně třeba ty vnímáš jako aplikace, které jsou, když teda když pochopil jsem, že jsi úplně proti, aby teda ty děti vlastně využívaly ty sociální sítě, pokud teda to nebude přímo pod nějakým jako šikanou a nátlakem vlastně toho peer pressure, toho okolí, ale jaký aplikace vnímáš vlastně teda jako ty nejrizikovější, nebo co si myslíš, kde vlastně ty predátoři, je to jejich loviště, jako kromě toho Robloxu, ten je jasný, ten máme zmapovaný dobře. No, Roblox ale dokážeš nastaviť tak, že to dieťa tam nemôže komunikovať, čiže to je super, dobre, OK. Aj keď stále vnímam ako nebezpečnú, lebo vždy sa to dá obísť, nebudeme si klamať. Ale dobre, Roblox, TikTok. Ja som tam mal v minulosti prípad, kedy 40-ročný bastard, Čech to bol, písal sem 12-ročnému chlapcovi, neviem už z ktorého mesta slovenského to bolo. Začali si písať a tak ďalej a potom, že naposielal mu ten 40-ročný nahé fotky a povedal mu, že ho dojde podrezať, že ho príde domov podrezať, pokiaľ mu nepošle fotky tiež také isté. A TikTok, ktorý mal byť kontrolovaný, neviem ako nič. A sa niekto vyhráže chlapcovi 12-ročnému, že ho podreže doslova do písmena a je to v pohode. Na TikToku teraz ja tam poukazujem na jedného tež človeka, ktorý si tam honí na livekách, normálne, že biely deň, hej, o 14. ráno, o 9. o 15. v sobotu, o 17. Áno, hodí. A on to non-stop robí. Ja som dokonca na neho podával minulý týždeň trestné oznámenie a pôjde znova ďalšie trestné oznámenie, lebo on pokračuje, najprv sa lakol na 3 dní. Tam bolo vidieť, že v prdeli, tam aj ľudia hovorili, že to si dodrbala tak, ako to boli tisícky ľudí. No on začal po 3 dňoch znova pokračovať. OK, honiť môžeš, ale zapáliš si a hneď tam vypíše, že v tomto liveku sú nejaké akože návykové látky a neviem čo, tak to už sa vadí. No, takže určite TikTok je najväčší hnoj pre mňa a ostatné Omegle napríklad, vieš, ja nerád robím tomuto reklamu, lebo není to ešte natoľko rozšírené. A neraz spomínam Omegle a tieto Omičko a rôzne tie ďalšie, kde sa náhodne napájajú dve tváre a rozprávajú sa tam cez videohovor. Aj toto je využívané na to, ale hovorím, nechcem tomu robiť moc veľkú reklamu. Hele, a kdyby si měl někomu, rodičům dneska něco doporučit, co by měl ještě každý rodič jako udělat ještě dnes večer, tak co by to bylo? Family Link je to aplikácia od Google, kedy máte kompletne celý telefón pod kontrolou. To znamená, dajme tomu, aj keď máte nejaké hranice, hodina telefónu denne, tak to bude iba hodina, nastavíte to v aplikácii, po hodine sa telefón vypne. Vidíte, kto píše, kto volá na to telefónne číslo toho dieťaťa, odkade chodia správy, ktoré aplikácie má otvorené, na ktoré aplikácii, koľko času strávilo. Čiže vidíte, že keby tam bolo, že trávi veľa času na Messengeri, OK, tam už mi niečo nesedí. Viete si pozrieť obsah toho Messengera, ktorý tam má. Na opačnej strane vidíte tam polohu dieťaťa, viete pustiť, dieťa má vo vačku telefón a vy si viete pustiť odpočúvanie, že čo sa deje okolo neho. Dobrý. To sú úžasné aplikácie, alebo vás upozorní, keby sa vypol ten telefón. Viete si vyčleniť kruh na mape, keď opustí to dieťa tento kruh, to hneď nech mi to pípa, začne pípať alarm, po prípade podobné aplikácie. My máme so ženou Live 360 ešte, má to podobné funkcie, čiže je to paráda, kedy viete aj fyzicky, kde sa vaše dieťa nachádza, viete si vypočuť, čo sa deje okolo vašeho dieťaťa, tým, že to dieťa ani nevie, že ho počúvate, že máte ho pod tou kontrolou a opakujem, dieťa nemá mať žiadne súkromie v takomto svete. Súkromie má byť v šatni, na záchode, v sprche, inde nie. Vieme, že už teraz sa dajú skryť aplikácie, takže to vypadá ako kalkulačka, naťuká sa príklad a otvorí sa nejaká četovacia miestnosť. Čiže to už sú rôzne tie sofistikovanejšie veci, ktoré títo predátori, ktorí už majú odlovené, používajú. Čiže vidím, OK, používa často kalkulačku, však ale moje dieťa není matematik, tak idem. Hodiny na kalkulačce, jasne. Myslím, že tam sa dá zrkadliť obrazovka, že v určitom momente, keď sa vám čo nezdá, viete vidieť presne, čo dieťa robí na tom svojom telefóne s kliknutiami, so všetkým, s písaním. Čiže určite aplikácia Family Link a tam začať v zmene od seba, od týchto vecí, uvedomovať si, že tento svet, ja nebudem šíriť nejaké poplašné správy, ale nie je bezpečný. Nie je bezpečný. Otázka, jestli si myslíš, že kryjou takhle některý typ redátory a pedofily policajti, anebo jestli i policajti, jak to reálně jako páchají? No samozrejme, ja mám vyšetrovateľov, ktorými sme kamaráti, obrazne povedané, mám vyšetrovateľ, s ktorými nie sme kamaráti. A niekedy nerozumiem tomu, prečo nie sme kamaráti. A áno, mám určité prípady, o ktorých bohužiaľ nemôžem ešte hovoriť a
Ja ich vyťahnem v správny moment. Keď začnem potom hovoriť o určitých veciach, už mi to tedy bude úplne definitívne jedno. Prečo 150 poslancov, ktorí môžu zmeniť ten zákon lusknutím prsta, ktorí vedia o nejakom Olachovi, ktorý tu pobehuje, chytá pedofilov, lebo oni o mne vedia, hej, nelusknutým prstom, ale nehajú toho Olacha, nech si to sám odskáče ako občan, bude sa tu 2 roky niečomu vystavovať a tak ďalej. Ja to dosiahnem kvôli tomu, že ja som cieľavedomý, neoblomný a nezlomia ma. Ako boli rôzne pokusy, ale... Já mám poslední otázku pro tebe, taková dvojitá otázka, ale úplně poslední, pak je tady spoustu poděkování. Když tak, jestli máš prosím tě někde účet nebo něco, jaký veřejný tě můžeme třeba podpořit nebo takhle, tak já to pak najdu a určitě věřím, že tady bude spoustu lidí, co to rádi podpořej. Ale teď tady mám otázku teda, kdybys mohl třeba, kdybys ty měl teďka, teď zase hypoteticky, já mám rád tyhle hypotetický scénář, kdybys mohl 5 minut mluvit ke všem rodičům v Česku a na Slovensku, tak co bys jim vlastně řekl? Co by bylo nějaké tvoje sdělení? Ja som hovoril teraz tým ľuďom 1,3 hodinu. A som ochotný hovoriť a pokračovať kľudne roky, mesiace, pokiaľ budem môcť zavládať. Ja naozaj, jak som povedal, ja s týmto projektom neskončím, pokiaľ nevyužijem všetky možnosti. Čiže pokiaľ bude treba požičať si peniaze, pôjdem aj do tohto. Čo sa týka toho môjho účtu, ja ho zverejnený nemám, cez toho Z-ko, môžem ho potom kľudne aj zverejniť, ale čo by som týmto rodičom povedal? Treba si uvedomiť, ja teraz pôjdem trošku, máte doma poklady, máte doma deti. Tie deti majú vyrastať v nejakom prostredí, majú mať krásne detstvo, aby potom tým svojim deťom znova mohli odozdať tie svoje skúsenosti. Ja som typ rodiča, ktorý zoberie dieťa, síce áno, aj na tie rôzne moderné výlety a tak ďalej, ale tiež pôjdem s dieťaťom so špekačkou niekam nad Pahrebu, opekať si špekačky, slaninu a budeme v lese nad ohňom. Čiže chcem mu dávať aj to, čo som dostával ja ako dieťa. Nejaké tradície a do budúcna. Nezabúdajte na to, že to sú není malinké osôbky, ktoré vám tam pobehujú a časom vyrastú a treba potom na ne vykašľať sa, keď opustia už tie svoje domovy. Tie osoby ste priviedli na svet vy. Vy ste tí, ktorých máte držať celý čas za ruku, až dokedy nie sú schopní vám tú ruku pustiť. Niektorí to majú 25, niektorí to majú 16, že už sa rozhodnú svojou cestou ísť, ale sú to stále vaše deti. Pokiaľ môžete, chránte ich. Ochraňujte si ich, všímajte si ich, komunikujte s nimi. Vy ste prví, ktorého uvidia, s ktorým komunikujú prvýkrát prvé slovo, komu povedia. A nechcete byť tí, ktorému to slovo povedia, ako čo bude posledné, aby ho budete počuť. Veľakrát sa stalo, že tieto deti boli unesené, hoci čo už nikdy ich nenašli. Našli alebo potom v Taliansku oholené o niekoľko desiatok rokov. Ak budem hovoriť o týchto veciach. A je toho veľa, len sa to o tom nehovorí. Buďte ostražití. Hlavne ostražití. Viacej si všímajte tie deti, okolie, zmeny v správaní, ako som hovoril. Keď sa neusmieva, hovorím o deťoch naozaj, že dieťa, ktoré má byť šťastné, hrať sa niekde na prelieskách a neusmieva sa a tak ďalej, tak niečo tam je blbo. Dajte mu to, čo potrebuje. A nie je to telefón do ruky na 24 hodín denne, aj keď ja viem, áno, aj moje deti vďaka telefónom dokonale ovládajú angličtinu. Ale my na opačnej strane pôjdeme potom do toho lesa si opekať tie špekačky a tú slaninu a tie klobásy. Nezabúdajte na to, že tie deti sú není naozaj mali trpazlíci, čo vám pobehujú, pobytia a niečo, oni sú z nich o dospelé osoby. Nie. Buďte tu pre nich, aj keď ja ťa nebudem držať za ruku do 18, keď to bude treba, dajte to tomu dieťaťu. Keď to potrebuje, dajte mu to. Na opačnej strane áno, aj sebestačnosť, zapájať ho a tak ďalej. A vtedy už vidíte, naozaj dieťa má byť šťastné. A keď ho vidíte šťastné, tak vidíte, že všetko je v poriadku. To se mi moc líbí. A mám ještě teda tu poslední, co bychom tedy vlastně my, jako ty obyčejní lidi, kteří se tím třeba jako nezabývají takhle do hloubky jako ty, což je jasný a on se určitě věřím tomu, že se někdo takovýhle najde a kdyby se náhodou nenašel, tak to prostě hecnu já, když tak, na nejhůř. Ale já rád dělám tyhle šílenosti a vlastně už jsem měl taky na sebe výhružnou stránku, já jsem zase šel po lidech od Radovana Krejčíře, takže já to jako vím, když po tobě jako jde mafie, tak to znám tyhle věci. Ale co může teda udělat vlastně jako každý obyčejný jako člověk, aby mohl teda lépe chránit ty děti? Co bychom mohli jako my všichni udělat? Pozri, napríklad u nás na Slovensku je to práve tá moja petícia. Čo sa týka ochrany detí, musíme začať naozaj od zákonov. To je veľmi dôležité. A samozrejme od toho, že všímame si okolia, ak mám už úplne prvé, všímať si, ako netreba byť podozrievavý hneď vo všetkom. Ale keď vidí náhodou niekto nejaký podozrivý vzťah nejakého dieťaťa s nejakým dospelým,
započúvať sa na chvíľku do toho rozhovoru, že či naozaj to je rodič a dieťa, vyskúšať, aj keď sa to nepatrí, ale v tomto prípade sa to patrí, lebo ja tiež veľakrát vidím, keď tu mi niečo nesedí, započúvam sa, je to otec s dcerou, lebo už viem, ako komunikujú. Môže to ale stať, že komunikujú o tom, že pod na záchod dám ti 50 €, vieš. Všímať si to okolie. Ak sa to pozrieme na to tak všeobecne, aj keď nie si nemáš dieťa. Aj keď nemáš dieťa, vieš to stále navnímať toto. Potom, jasné, ako som povedal, ak máte dieťa, všímať si aj okrem toho okolia to svoje dieťa hlavne. Ale naozaj, jak to povedal Gandhi, keď chcem niečo zmeniť, musí začať sebou. Čiže naozaj začať sebou, všímať si všetko okolo seba. Možno práve vy si potom, môžete si potom niekomu teda klásť otázku, prečo si mi to nepovedal? A prečo tamto? No tak prečo? Lebo nikto to nevidel, vieš. A to nikto nechce počuť. Nikto nechce počuť, prečo si mi nepovedal. My chceme, už keď sa niečo stane, tak mi hovor o tom. Čiže hovorím, komunikácia, to je veľmi dôležité. A u nás na Slovensku je určite, čo mne pomôže, je zmena tých zákonov, to znamená podpis na petíciu, už chcem, už idem hodinu 50. Je podpis na petíciu, takže to je to, čo mne tu pomôže v tomto momente. A jak som to povedal v minulosti, ja nehovorím, že to bude dnes, zajtra, možno to bude za mesiac. Tak to prinesiem aj k vám. Len tam máte trošku iné zákony. Môj advokát nemá u vás licenciu, ja to s ním skúsim ešte nejako rozkomunikovať, lebo bavili sme sa o rôznych veciach o zahraničí. Uvidím a keď to pôjde, tak ideme aj do toho u vás. No tak super. A jinak ta petice, kde ji najdu lidi, abych když tak na ní hodil odkaz, je na Facebooku přímo na tebe hnedka? Vieš čo, ja dávam pod každé jedno moje video, dávam link. Jasne. Odkaz. Prvé, čo je právna pomoc, je link na právnu pomoc. Druhý link je tam, myslím, že práve petícia. Tretí link tam je Hero a štvrtý je tam nákup tohto trička. Malo by to byť pod každým videom. Ak som to tam nedal, tak pod druhým, tretím určite sa to už nájde. Každé druhé, tretie maximálne, kde človek nájde koment. Čiže, ale petície.sk, trestnoprávna reforma, ochrana detí, tam stačí napísať a tam sa to dá podpísať. A ja ti minulý mesiac som tak porovnával, ja som mal okolo, 6-7 miliónov videní na videách, len za ten jeden mesiac, plus mesiace predtým, čo už idem rok, čiže dokopy, keď to zrátam, tak bavíme sa niekde okolo, 90-100 miliónov a možno aj viac, ťažko povedať, to je jedno. A podpisov na petícii mám o 10 000, víš, tak na elektronické petícii, hej. Čo sa týka fyzickej formy petície, tak ju mám asi v každom meste na Slovensku, to už je toľko miest, neviem, či je ich okolo 150, čiže ak niekto bude zájne, tak viem preveriť, že kde na Slovensku tú petíciu vie fyzicky podpísať. Takže tak. A u nás tu začínam to petíciou, takže. To je ten základ u nás, zmení tie zákony. Souhlasím. Hele, já ti jako strašně moc děkuju, tady máš obrovskou podporu, já jsem hodil už tady, do chatu jsem hodil odkaz na tvoje Hero. Když budeš chtít, tak mi můžeš pak poslat účet a můžu nás sdílet pak účet u nás třeba na Discordu, jestli ho nechceš jako veřejně, to není jediný problém. No a my naopak děkujeme moc tobě, že to děláš, že to takhle motivuješ podle mě i lidi, aby si jim dělali něco sami taky. To si myslím, že je hrozně důležitý, že vždycky někdo musí začít, když někdo začne, tak pak ty ostatní už vidějí někoho, kdo to boří ty ledy, tak mají pak tu tendenci se připojit, takže... To je jedna vec, ja nepotrebujem, aby sa ku mne pripájali. Ale mne napríklad strašne veľa, to sa bavíme v tisíckach ľudí, písalo, že som im pootváral oči, že viacej si všímajú tie deti a že naozaj našli im tam nejaké obrázky, ktoré by nemali a tak ďalej. Že ani len netušili, že koľko tu toho je. Ako som to povedal, že si mysleli, že v každom meste maximálne jeden, ale že ja som len cez to, čo som začal riešiť, že tí ľudia pozreli len do telefónu, ale to nemôže byť také hrozné, že si vypýtali od toho dieťaťa telefón. Tak ja som tam mal stovky správ, že pozri, čo som našiel v toho dieťaťu v telefóne a doteraz ma to ani nenapadlo tam pozrieť. Vieš. A ja som rád. Ľudia mi sami povedali, že sú rádi a že robím túto osvetu. Robím a budem v tom pokračovať. Aký budem otvárať oči, tak pre mňa to je motor. Pre mňa to je motor. Rozumiem. Lebo to sú zachránené deti, chápeš? Už len to, že napríklad ja mám tých svojich 19, aj keď viem, že to je oveľa viacej tých detí, ale už pred tými 19 som zachránil 19 detí.
Však to je krása. 100%. Ale viem, že to je oveľa viac a to ma najviac na tom teší. Decka majú byť šťastné, ja som to povedal. Souhlas naprosto. A ja to všetko prebejem jak John Coffey a potom to niekam vypustím už, ja neviem kam. Hej, no tak je vidět, že lidi v tvém okolí tak si to váží a mají zase na koho obrátit s tím, což je skvělý. Jako dělat to fakt úplně sám, jakože fakt úplně sám, tak by bylo hrozný, že takhle aspoň, když máš že na konci toho dne máš někoho, na kom víš, že ti, hej, tak to je strašně důležitý, protože to pak víš, že a musím říct, že ta zpětná vazba je neuvěřitelná, což je zase skvělý, takže určitě věřím tomu, i když je to těžký téma, jo, což prostě lidi to neradi slyšej, ale tohle to třeba já tady razím jako celou dobu, mě tohle to vadí asi nejvíc, že já říkám, že pokud budeme přehlížet zlo, budeme dělat, že to zlo není, tak to zlo dál poroste. Jo, že to není tak, jako že by ten pedofil přestal znásilňovat ty děti, že my zavřeme oči, budeme dělat, že tu není a naopak ten problém poroste. Jo. A to je prostě, tím pádem já chápu, že je nepříjemné o tom poslouchat, je nepříjemný slyšet ty konkrétní věci, jenomže občas ty konkrétní věci prostě jsou potřeba slyšet, aby člověk pochopil, jak je ta věc jako závažná a aby člověk začal jednat. Jo. Takže ja som si uvedomil svoju pozíciu v tomto. A keď ja mám to zobrať tak, že je to nepríjemné, tak zaprvé ja v tom žijem 24/7 a to bez prdele. Či už tam je naozaj veľakrát o tom sníva. Ráno otvorím o 3. o 4. oči, pozriem do telefónu, mám tam nové správy a všetko sa to týka projektu. Ja aktuálne neriešim ani hudbu, ani nič. Všetko je to o projekte. O 100 čiže buď nové správy, nové prípady, alebo niečo sa udialo v nejakom prípade. A to idem o 4. odpisujem, potom večer, cez deň, takto fungujem, cez deň odpisujem. Ja fakt v tom idem 24/7. Nie je sekunda ani minúta môjho dňa, kedy projekt 100 nie je jeho súčasťou. Či už komunikujem s ľuďmi, alebo hocičo, niekde sa stretnem na pumpe v obchode, je to stále o tom, či som ostražitý, uvedomujem si, prečo som ostražitý, keď chránim deti, som niekde na verejnosti a veci podobné, idem do obchodu, stále je to iba o tom, stále iba viem, že tomu žijem. A teraz, OK, mám si povedať, že, jak si povedal, áno, je to nechutné. Ja viem, že to je nechutné, ale niekto to počúvať musí. Lebo keď budeme hovoriť, ja to chcem mnohým ľuďom vysvetliť, prečo ja to takto vnímam, že nebudem to počúvať, lebo to je nechutné. No nie, ja to práve, že si to vypočujem, viem, že to je nechutné, pomôžem tej obeti a potom ja tú nechutnosť, jak som povedal, jak John Coffey niekde vypustím, neviem, kde, v telocvični, niekde niečo, vieš, že si uvedomím, že našli tu patrona, ktorým s tým vie pomôcť, je tu človek, ktorým s tým, že už sa necítia byť tie obete sami a som tu na to. Síce je to iba jeden ten olách, ale ten jeden olách sa to snaží stíhať. A strašně moc ti děkuju. Jsem docela i rád, že tím, že jsem tě vlastně sledoval už nějakou dobu, tak vlastně si jako dostal mimo očekávání, že jsi vlastně dost v určitých věcí jako podobný, takže to mě těší. A moc ti děkuju, no. A budu ti přát jako hodně štěstí, budu to dál sledovat, no a jak jsem říkal. Číslo 20, takže ideme dále, neboj sa. Jak jsem říkal, když by náhodou se jako nikdo nenašel tady v Čechách, tak když tak tady uděláme nějakou spolupráci a rád ti s tím pomůžu. Určite. Dobrá, tak jo. Moc ti děkuju. Ještě jednou tady za všechny moc děkujeme a přeju hezký zbytek večera a dobrý vaření. Jestli teda ještě jdeš vařit, tak ať to... Už kašlem na to. Dobre, ale ďakujem veľmi pekne a ďakujem všetkým sledovateľom za podporu. Teda. Ďakujem moc. Děkujeme moc. Měj se zatím. Ahoj.